Čaute! Chcem sa vám všetkým veľmi pekne poďakovať za narodinové priania na Facebooku, na SMS-kách, telefonátoch. A vám ďakujem, už mám 21, síce toto točím o 2 dní neskôr, ale včera som prespal celý deň. No a ako poďakovanie som si pripravil taký zostrih toho, ako keď som bol malý, a nejaké highlighty toho, keď som bol malý. Čiže nech sa páči. Áno, prvý highlight, kde to povedal, že ak sa toho dožije, bude piť so mnou palenku. Je to tam, hneď po krstinách toho povedal. Čo palenku budeme piť takedy ešte, keď sa dožijeme. Matko, vieš čo vidíme. Áno, ďalší highlight. Pálko Bilnica ma bil v škôlke. Sorry, ale akože... Nie, toto sa nerobí, Pálko Bilnica. Tak všetko dobre. Aby si ma starého počúval, aj mamu, aj všetko. Aby si bol pri škôlke. A nedať sa piť v škôlke. No a jak ti všetko najlepšia, moja králička? Pálko Bilnica. Pálko Bilnica. Belica? A ja som myslela, keď pomôžeš to tak prezýva, že ty nie je Vinica. Tretí highlight. Ja s mojou sesternicou Simonkou sme vedeli pokecať o hosičom a vedeli sme stavať kocky dobre. Musíte uznať. A jeszcze mi to tak, a tak. To taka hlava, však. A ja som taký maličký, som iba také... A to máš veľký, tak. Tak. Ja viem, ako to skláda. Highlight číslo 4. Ja už som bol muzikant úplne od mého mládi. Dostal som svoje prvé husle a válil som jak Mozart. Takže to je asi tak všetko, čo som vám ukázal. Bolo by toho ešte viacej, ale nemám ani čas to veľa strihať. Tak len takéto 4 highlighty z môjho života, keď som bol maličký. A fakt ďakujem vám všetkým za blahoželania, priania. A mám vás všetkých rád. Čaute.